že za rasizmus a porušovanie ich ľudských práv, prosím pekne, ako je to možné, kde sme sa to dostali? Tu občan na východnom Slovensku vo svojej vlastnej záhrade si nemôže pestovať zeleninu, zemiaky, lebo prídu neprispôsobiví Rómovia a ho to okradnú. To není porušenie ľudských práv. Veď to je do neba volajúce porušenie ľudských práv. Ako je to možné? Pýtame sa, čo robí naša polícia? Koľko odhalili rodinnej súlože medzi rómskymi rodinami? Ani jeden prípad. Koľko odhalili ďalších neprispôsobivých vecí? Zajímavé je, že sú neprispôsobiví, ale práva poznajú všetci dobre. Všetci. Není problém nadstavovať ruky. Daj, ale treba čosi vykonať. My predsa nemôžeme sa dostať do takej situácie, že nám to bude zahraničie dirigovať. Joj, to nemôžete, to by bola porušená ich mentalita, ľudské práva. No oni keď chcú demolovať byty, oni to majú dedičné. Oni to majú náplne, no dobre, Romičata, postavíme vám nové byty, aby ste ich znova zdemolovali a gáčovia vám postavia znova byty a sa ich budete demolovať. Jak je to možné, že tie peniaze, ktoré idú napríklad na retardované rómske deti, hoci oni sa nepýtali na svet, a slovenským ženám sa tu cez ekonomiku bráni k tomu, aby mali vytvorené podmienky pre rodenie detí. Pred 3 týždňami som podal trestné oznámenie za genocídu na konkrétnych slovenských politikov, ktorí tvorili koalície a ktorí boli v parlamente, mali koalície. Nepísal som podozrenie trestného činu. Priamo genocída, paragraf 418, písmeno 1, odsek B, vedomé a cieľavedomé bránenie slovenských ženám cez ekonomiku, aby rodili deti. Prečo to...